Dobrý deň priatelia, moje meno je Adrián Valabik a pracujem pre realitnú kanceláriu Carinen Partners. Dnes by sme vám radi predstavili investičnú nehnuteľnosť, betonárku s výrobným areálom. Poďme sa na to spolu pozrieť. Vítame vás v obci Bánov, ktorý má približne 3700 obyvateľov v časti Malá Kesa. Sme vzdialení od mesta Nové Zámky 10 km a od mesta Šurany, kde má vzniknúť nová baterkáreň, 4 km. Pozemok má rozlohu 18 379 m2 plus prístupovú cestu. Areál betonárky slúži ako výrobný areál s výrobným programom pre zámkovú dlažbu, várnice, legokocky, cestné panely a vodomerné šachty. Areál pozostáva z výrobnej haly, kde je výrobný program pre zámkovú dlažbu, samotné betonárky značky Elba, výrobný prístrešok, ktorý slúži na sušenie výrobkov a sklad, výrobná hala, ktorá slúži ako sklad hotových výrobkov, menší sklad, rodinný dom bungalov, v ktorom sú kancelárie, dielňa a šatne pre zamestnancov. Výrobný areál s betonárkou sa predáva spolu so strojmi. Areál je vhodný na investíciu rozbehnutej betonárky, výrobných hál a skladov s možnosťou postavenia nových skladov. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.